Po Dubravskom špeciáli so Smartom sme si pre vás pripravili Dubravský vlog, tak si to pozrite, užite si to, nezabudnite nám dať odbery, lajky, aby sme čím najskôr mohli speňažovať naše podcasty, aby sme neboli v mínuse. Ďakujeme pekne. Názvol, že teraz je to Slovnačka, predtým to bola Lukovka, predtým to bolo ešte niečo. Jetka. Ale to je proste Jetka, lebo ja to pod tým poviem aj nepoznám. Toto je najviac most legendary múry v Dubravke. A tu sme takto sedeli vždycky, v hociakom akože čase. A takto sme tu sedeli a bolo asi, že od 2 do 50 ľudí a bavili sme sa No o pičovinách. keď si nemal, že kredity došiel, alebo si nemal mobil, tak proste ty si, keď si sem došiel, a hlavne cez víkend po 8 večer, tu si vždycky niekoho stretol. No. Vždy. Ja som tu bol naposledy nejak 2021, keď som sa letel skorej, tak som sem išiel. A my sme tu sedeli s kamarátom asi 3 hodiny a stretli sme tu normálne, že tých istých ľudí, čo som stretol, že pred 15 rokmi. No to máš tak, že keď neodídeš z Dubravky v nejakom veku, tak ty keď zostaneš v Dubravke, tak ty sa tu zasekneš a ty robíš to isté, že 20 rokov. No. A z nejakého dôvodu som sem chodil vždycky, že na Vianoce alebo aj na Nový rok. Áno, na Vianoce sa lebo aby akože sa chápali problematiku, tak táto pumpa to bola, že jediný otvorený obchod proste v celej Dubravke. Tu si akože nemal že kde ísť, hej, že iba sem a tu si proste kúpil veci, nealko a sedeli sme tu a rozprávali sa o veciach. Akože jedno, čo sa na Dubravke nedá vytknúť, je, že fakt veľa zelene. Tu je proste mŕte stromov, tráva, parky, akože viac jak niekde na sídliskách. Toto je klasika. Neviem, či svojho času, ja som mal túto ženu, detskú doktorku, pani Svítková. No počkaj, pani doktorka Svítková. No počkajte, ja mám vlastne, môj malý má tú doktorku, ne? Pediatričku a ona bola aj moja pediatrička. Ona má 170 rokov jak Aragorn. A stále ordinuje, ale je veľmi dobrá. Akože ja keď som z nej začal chodiť túto pani Svítkovej, tak ona vtedy už má že 60. A proste už to je že stará pani a to pred 34 rokmi, no a teraz som proste určite tam akože bude, keď tam príde. Takže... Určite, však oni veď tí doktori, oni proste ordinujú, že do 100, lebo nemá to kto robiť, vieš. Táto časť sme vo všeobecnosti všetci volali, že Dolňák? Vy ste tak volali. A vy si to volali jak? Nijak. My si to volali, že lebo proste ty tu si trošku z inej časti ako ja. A my sme to je také 4 kvadranty. Len počkajte, to aj potom ukážeme, keď budeme. Ja som býval pri Dome kultúry, ja som býval na Drobného, ja som býval na Fedákovej a posledný spod, kde som býval, bol s kamošom v Podnajme a to sme bývali túto na Ľuda Zúbka, trošku ďalej. OK. No my sme toto vo všeobecnosti volali, že Dolňák, lebo tu bol proste, že dom služieb, a ktorý sa z nejakého dôvodu, či dom nábytku, hej? Skleník tam Skleník a sa volal, že Dolňák, no. To odfotím Lácovi, lebo on chodil do Skleníku, bola kedysi taká herňa, že tam bol pinball a Mortal Kombat a on tam chodil. Tomu odfotím, on bude rád. Tu bolo železiarstvo u Klinca. To bolo jediné železiarstvo. Ale možno bude otvorené a kúpim si tam Klinca alebo niečo. U Klinca otvorené, ale zároveň zavreté. Ideme sa nájsť do lahôdkarne, také miestnej, kde sa robia proste meničkové obedy. Lebo asi do párkrát sme chodili jesť. Paradoxne to je veľmi poctivé jedlo. Normálne, že poctivá polievka, úplne fajnový guláš proste. Domáca strava, akože tieto veci. Ja som už jedol, takže nič a ty máš palacenku takúto. Veľmi, toto je veľmi minimalistické. A dobre to je. Tuto za rohom bola diskotéka, že Louvre, tam sa chodilo. A tam keď si nebol akože regulár, tak všetci ak na teba pozerali. Akože 20 ľudí sa ak na teba pozeralo. No, tuto máš noné. Classic. Aj tuto je. Všade. Tuto žije, ty kokos, no? Čo ti jebe? To je keď ideš do Tatiera, nájdeš dubáky, vieš. A tu som ďalej býval asi 30 metrov, tu som býval s kamošom. Tuto v tejto trafostanici, tam je ten grafit, tak tam bola, že polepšovňa. Proste herňa, čo niekto nazval aj akože polepšovňa. A tu sa hrali počítačové hry v tejto kotolni. No, a najlepšie bolo, že keď si rýchlo klikal, normálne na klávesnici alebo na myške, tak proste sekal internet, že všetkým počítačom. A ja som normálne hral proste Warcraft, lebo som hrával Warcraft a týpek dojde za mnou ten recepčný, že pani, ale to nemôžete klikať, lebo nám to tu akože vypne celé. Tu sa išlo donútra. No ale vieš, prečo sa sem začala chodiť? Ja už si to pamätám. Pretože to bola prvá herňa, kde bol Warcraft 3. Áno. A on nebol na nedlho, nebolo ani v Dekači. Lebo tak tu sa nechceli kúpať originálne hry a ty si vlastne nemohol na kreknutom
Hráč cez Battle.net. Cez Battle.net, no. Týpek akože odvážny. Tak asi došiel na chvíľu, vieš, Asi. snáď. To by neexistovalo toto. Že by to prežilo akože Tak v roku pár hodín. 2004 by si nemohol nehať hen tak bicykle, lebo v momente by ti ich niekto zobral. No, zobrali by ti bicykle, zobrali by ti pneumatiky, to bola normálka. Takže sa kázali pneumatiky, si ráno došiel a auto si mal na tehlách iba položené. Čo robíš, kokot? Čo točíš, Odysseus snad? Kokot. Že sem napríklad ja som vôbec nechodil, ale však to bolo v tom druhom kvadrante. Aby ste akože pochopili tomu, že nebolo tak, že z Dúbravky som tak išiel, že kam sa ti chcelo. Že išiel si ďaleko od svojho domu alebo od svojho sídliska, lebo tam si dostal na piču, no. Ale áno, Čo ale bolo nejde? to tak, že keď si mal kamoša, ktorý býval pri tebe a povedal, že ja mám ďalších kamošov tu, No. tak už si ako keby mohol. No dobré, to sa prečo bolo, že Vieš čo, sem chodili pankači a oni proste tu sa fajčili LMky. Aha, fajčili LMky, jasné. Vieš čo, to nám Láco sa ho spýtame, on bude vedieť. Všetci, každého nejak poznal. Ale väčšinou boli akože tie sídliska, tam bolo nejaké ihrisko. Čakaj, toto je nejaká forma nejakého ihriska a tam si proste bola, tam si sedela. Lebo vieš čo, Sedela na lavičke celý lebo deň. druhá vec je tá, že keď si vezmeš, že Dúbravka má vtedy 35 000, 40 000 obyvateľov. Áno, to je proste veľká mestská časť. Veľká mestská časť, lenže tu ľudia žili izolovane. Že proste strašne málo Dúbravčanov chodilo do mesta, veľmi málo. A tu sa vlastne každého poznáš, aj keď tu máš toľko obyvateľov, vieš. A ono akože však mesto bolo vyslovene 15 minút električkou. Jedno, len som musel prestupovať. Vystúpil si pod SMP-čkom a tam si nejako nechodil proste. Nechodil Bol si, tu. lebo si nemal čo. Vieš, No. akože tu máš tu kúpalisko, kino, mal si tu lesy. Za našich vzťah to bolo proste akože Harlem toho trošku a Compton dokopy. Ale Akože keď som... ono asi na každom sídlisku to je všade, len s tým, že naozaj to je pravda, že tu proste sa hovorilo, že tu iná voda. Tu sú akože genericky, že každý človek je trochu jebnutý. Rage virus. Že takí jebnutí ľudia, ale to sa nedá popísať proste, že prečo. Ale čo mi akože ľudia To bolo hovoria... také večierka v tomto dome, že OZ-ko. A OZ-ko, áno. A ešte to podľa mňa tu býval Separ v tomto dome. OK. Tuto akože. A Adam býval kde? Adam býval v Starej Dubravke. Hej. Ja sme sa ako bavili, že ja som mal normálne spolužiakov v striede, ktorí boli že o 5 rokov starší odo mňa. Ja som mal že 12 a oni mali proste 16 kokos. Lebo 3-krát proste prepadli. A fakt, že v tejto škôlke tu sme hrali že schovávačky. Že opac schovávačku. A teda sú tu že kačice. Kokot, že by som normálne. zavolal kamošov, ne, tých mojich, vieš, že pre 40 dáme si že zahrali by sme si schovávačku Dáme v si, že opac. Ináč, kokot, normálne. toto je dobrý point. Schovávačku hral každý. Ty kokot, to Schovávačku hral a my každý, sme no. to už tak vyduchli, že my sme si menili oblečenia, tak, že už sme to... To je, že nová generácia. Všetky. Počkaj, ale ty, ktorá si byla ty doma? Ja som v tomto, toto je 22, ja som na 20. Ja. A počkaj, toto je 22, to je A 24. ty si nepamätáš, že si žil do piči? Ne, akože, však v tomto na 9. No. Ale to je Dúfam, že Bilko si 20 a toto je 22, to je 24. Teraz som si chodil kupovať proste rohlíky, som si chodil kupovať. A to je furt otvorené. To je furt otvorené, no. Denisa, ty kokos. A už sa to- Klasický, A už sa to nevolá, že Denisa, ne? vieš čo, to znelo meno, to sa volalo, že Denisa, potom sme to volali iba, že Denisa, akože večierka. Klasický slovenský výdobytok, že musíš typovať vo večierke pod domom do oného. A tu ťa nové prepadli za belého dňa. No tak akože ja som v tomto dome, ale že to má rovnakú akože typológiu. A normálne idem, vytiahnem takto kľúče a proste, že bum, normálne typek mi proste zoberie veci akože nebolo to násilné, ale utekal proste preč potom, takže. A tuto na tomto pieskovisku, tam boli normálne, že rozbité flaše a striekačky a podobné veci, takže tak. No. A pamätám, keď som zabudol kľúče, tak som normálne, že kričal, tu som postavil, som kričal, že hoďte mi kľúče. Mne sa stalo to, alebo si robil to, že si proste čakal na mamky bez roboty proste na lavičke 6 Zabudol hodín. si kľúče a nemal si proste, nebolo to na nejaké, že to nefungovali tie zvončiky, vieš, že ty tam zazvonil a niekto ti otvoril. Takže si proste čakal pred domom a buď niekto išiel alebo nešiel, tak som mohol čakať, že pol hodinu alebo 2,5 hodiny, no, takže tak. Som odtiaľto chodil od Kultúraku domov proste nočakom, hej, vtedy chodili iba 3 nočaky, či 2 nočaky iba, o jednej a o tretej. Ten o tretej to bolo normálne, že Ne, o 5. bol najhorší. World War Z. I've gotta be me. I've gotta be me. Daring to try. Akože veľakrát sa stalo, že keď vyzeral ten nočák nebezpečne, tak si proste šel pešo domov.
Furt, dobre. Tuto boli potraviny, že Duchoň, ja som chodil na futbal na Dubravku a tu sme s kamošom chodili, tu bol, že potraviny Duchoň, my sme tam tak kradli. Kurva, tak strašne, že mne to je doteraz ľúto, my sme tam kradli, že fanty, veci, makovníky sme si dali do ruksakov. Tuto bolo, že kino Odboj. Kino Odboj, tomu verno. Tuto bolo, že vchod, tu bolo kino a Kino tam bol Odboj. vlastne, to sa volalo, že všívareň, lebo ty koko tam si, že mohol, že fajčiť. A podmienka bola, že potreboval si minimálne 4 ľudí, aby sa premietalo. A keď sme boli traja, tak sme chodili zvoniť niekomu, že dojdi aj ty do kina, aby nás pustili. Toto, že Dubravský to bolo, že dvor, no. u Husáka, podľa toho komunistu, a to bola, že pajta krčma. No. Toto sa pojebete teraz, tuto, v tejto záhrade majú pštrosa. Fakt? Práško, tu majú pštrosa. No, toč to kokot. Ale to je emu. To je emu, Ne, helme to je- menšie. To je emu, no. No, točíš to? Áno. Počkaj, teraz... Je auto. Áno? No. Ježišmáre. Tu sme chlapci chodili, že behávať na tieto schody. Že hore dole 10 krát to bolo. Skurvené peklo. No a ja ti ešte poviem, že výhoda bola tým, že som chodil na futbal, že vlastne každý, čo chodil na futbal z inej časti Dubravky väčšinou. Áno. A tým pádom vlastne si poznal, si ako keby sa konektol do iných tých Takže si mestských, mal onu. tých dubravských distriktov, no. Vždycky, vieš, že išli niekto, že hej, ty kto si, čo tu robíš, Išli ne? po tebe, ale niekto z tej Ale niekto, skupiny že, hej, potom že tak to je môj kamoš Titus, vieš, a že, zadržal, že no. čau. Koľko tretíkrát v živote možno. No ja som tu hrával že futbal. Aj ja sa nechodím niekedy na futbal, akože to je dobrý event proste. On to tu akože vynovili, bola umelá tráva. My sme ešte hrali na oranisku, vieš. To vlastne, keď bol futbal, tak toto bol sektor, že Dubravka Terror Fans, to boli akože hooligans dubravskí. A oni proste boli tu dávajte pozor. Takto to vyzerá v Darienkebe. Viete, čo bolo pekličko? Jak sme prišli, tak teraz sú tu novo také bytovky. No, Kokot, a ty keď si trénoval a sa ti stalo, že si prekopol loptu, tak išla dole. kámo, buď išla dole, to bol ten lepší prípad, že išla dole až k Husákovi, lebo proste išla po ceste. Ale keď si ju kopol moc doprava, tam vtedy neboli domy, ale tam boli kokot, že trne greše, toto tam bolo. No. No Darien Gap tam bol a hospodár povedal, že proste ty neodídeš z tréningu, kým tú loptu proste nenájdeš. Že to je fakt pekný, akože keď sa pozriete, to je fakt pekný sporia kokot. Ja sa len idem teraz vyšťať, akože môžeš ma natočiť. A vieš, čo je najlepšie? Že keď je, že muži, tak dostali, že sem tam sa vyberá vstupné, ne? Že euro. A myslí si, že nejaký Dubravčan chce platiť, proste dojde sem len takto zhora. Sem si nechodil, keď si nehral futbal. No. Vieš, akože že... Sa chodil nejaký autobus alebo niečo? Ja sa chodil. Tu sa chodil len pešo, bráško. A v zime tu bola telocvičňa a v zime si išlo cez ľad, pa špiči. A ešte keď sme mali že letnú prípravu okrem tých schodov, sme chodili tu do toho prúdkeho kopca behať, alebo sme behali takto do kolečka. Tu boli tie egreše pojebané. Že tu boli húščina, trne a tu keď si kopol loptu, tak si sa tam musel fakt brodiť jak úplný kokot. Že nácvik na amazonský dažďový prales. A že celý si bol že dopichaný, A ešte si hrane, jasne. trne krvavé nohy a ešte ti vypičovali, čo si tam tak dlho hľadal. No a my sme No a takto- sa tuto sánkovali. No áno, Keď sa to nasnežilo a pol tým bol ešte želát. No a takto vlastne, ak ideme autom, A tak si išiel na sánka, že 50 si išiel normálne. idem kúpiť rybezlak. Toto sa pijavalo. Počuj, Back in the days. ja mám taký sentiment, že ja teraz rozmýšľam, že ja tu že odparkujem auto, idem hore na tú Dubravku a že to celé vypijem a tam zostanem už. To je základná, no, tak ja som chodil bol Zošo pri kríži, ja som bol Zošo Bilikova. a tam som mal túto na konci, som mal triedu, akože na druhom stupni, tuto. Okay. A tam normálne, že sem tam niekomu sa nechcel učiť, tak vyskočil z okna a išiel domov, čávo. No, tu boli bonga. No, bonga boli všade tiež. Preto, ak si všimneš, tak tu sú zaliaté tie výklenky. Akože moja generácia, ale ty tu si o 2 roky starší a ešte eventuálne, že generácia mojej sestry, čo je o 2 roky ona mladšia, tak tam akože tí najväčší výškrabci, alebo jak by som to povedal, tak tam to končilo. Proste tí najväčší zlobri, čo sa bili a kradli a drogy a jedno s druhým, tak potom už to nejako nebolo. No už sa to tak nejak sa to menilo. Tak sa to akože trošku kultivovalo, no. Tuto bol obchod, že LLD a tam bola taká pani, že teta Buchnát, lebo ona bola strašne tlstá, tam len zavadzala. No a toto bol obchod. A toto Láco, on to popre, alebo možno to nepopre, a on býval tu na tom baraku. A on ten človek bol lenivý a on raz išiel, že tuto došiel, tu mal zaparkovanú Feliciu, modrú. On odtiaľ to naštartoval, tu zaparkoval ešte si kúpiť cigarety.
A tu som bol fakt, že od 7 do 12-13 sme tu proste hrali futbal, potom sme sa len presunuli, keď boli starší, že sme chodili na pikníkov hrať basket, čak tam pôjdeme. A potom sme vlastne chodili na fontánu na klub, pojeme aj cez klub. A chodilo sa domov, by the way, keď sa zapli lampy. Lampy, tak si museli ísť domov. To bolo akože timer. Tuto bol proste, tuto sa všetko riešilo. Že proste tu si bol celý deň na tomto place, od rána do večera. Ja by som si potreboval, že kofol, lebo ja zomrem. Takú rýchlu. Len počkaj, tu je že najhoršia kamo obsluha. Ja som tu bol s Lubošom na menučku a že najhoršia na svete. Ervin úplne zdržuje, že on si chce kofolu, ty kokot. Neviem, či to bude dobre vidieť pre porovnanie, že takto teraz vyzerá, ne? Celkom, že uhladené. A vlastne toto je fotka mňa a Váca a to bolo celé potegované. Most, že anywhere, že akože nikde nekončil. A tu sme tiež chodili vlastne von, tu sa chodilo, že na klub, to sa volá, že ideme na klub. Áno, ideme na klub, si Buď si bol pamätám. na klube, alebo na fontáne. Toto bolo celé do toto. Dosprejované, toto celé bolo, ja som tu mal napríklad, že grafit, ja som tu maloval grafit, tu boli všade bonga. Ono toto bolo celé posprejované, akože tá Ale že fontána. komplet, no tam bol, že grafit na grafite. A toto je most infamous. Infamous. Táto vec tu. Nie tam nič. Aha, má tam. Je tam leguán. Vidíte, tam je leguán do piči. Tu sme sa, kde deti chodili kúpovať, lebo ono to bolo až potiaľ to povrch. No, povrch, pod ten relief. Ešte chalani tu potegovali veci. To je smart. A hovorím, toto je primárne, že ty tu som spod, lebo ja som mal ďaleko strašne od domu. Ukáž, ja sa tam idem zavesiť. No vlastne, túto sa prášili koberce, alebo si tu takto bol a hral si sa, že po tebou je láva, ne? A že nemôžeš ísť dole a tak, a že si vlastne skočil odtiaľ tam a že ste sa hrali, že všade je láva a že až tam to bolo v pohode a proste halúze nejaké si tu mal. Počkaj, ja sa tu už neviem nejako zavesiť, ale počkaj, ja sa to otvor na konku. Ne, že sa to zlo, Ja dám, že rozpašku. Ne, že to rozjebeš ty koko celé.